Pozrite sa, Martin. Ale ticho, Stoper. prečíslenie. Chcú dať gól, chcú dať gól. Oho. Ešte. Rafaja, poď, poď. Nech ide za polovicu, nech ide za polovicu. Výborne, Frodo. Roh budem. Roh. Áno, druhý roh. To je tlak. Maťo alebo To je Michal, tlak. jeden tu musíte ostať, nemôžu ostať traja červení na polovici. Oni pôjdu do Preboha. offside sami, oni sa pôjdu za polovicu. Myslíš, že to tak... Michal, ale odkopni, keď tam pôjde lobda. Ale na branu, aj gól daj. Miško, poď do začí, lebo nie si taký rýchly, aby si ulobil. Ale je. On sa len robí, že nie. Dobre, to je ono. Poďme, dáme gól Nitrica. Poď do ňoho! No! To nie je len počítať Pál, zraz. šlapák. 11. Nemala byť penálta? Páťo! Ale už je gól. Už sa to veze. Hej, sú tam Ten sa tam pokyny. najviac snaží, ten malý, tá devina. Vidno, že trénuje začkom. Sám, dobre. Marek, pýtaj, Marek! Na Mareka! Marek, máte silná dvojica vpredu. Dajte gól, chlapci. Teraz kamerujem. Šimon. Ale skoro trochu. Predlož zvonko? Dobre, Šimon. Poď, Sluko! Nemôže. Dobre, Frodo. Však ho vyfnul hlavne. Frodo. Elegantne. Šiška, ako len chceš. Ja som počul. Aj. Potom už dole, Frodo. Čo spravil? Výborne, Michal. Dobre, Miško. Ničiteľ. Tu sa horí buldozer. Výstup. Výborne. Tibo. Výbor neodkopol, pozri sa, z rozumu. Chcel, Nevidel som cez Michala. chcel. Vrátil, ale dobre to myslel. Hej, to bude faul. Výborne. Hej. Výstup. Výborne, Maťko, super.